Nástupište číslo 2, dobre? Spravím vám potom také video, vám postrihám, som zobral kameru. Super. Ty zapichla to. Ja už peniaze. 10 €. Poďme ja. Dám ti potom. Ja mám svoju tiež kameru. Chlapci, vy ste pacienti. To nečakal. Čakal od teba. Let it in, let it in. They said that you loved me all along. Now I see you dancing with some other man. I wanna see where this goes. I need a light to see. Mari, ticho, to sa ešte naplní Ideme do mojej a Mišovej izby. Máme pekne rúžovú. Toto presne vás vystihuje táto izba. You are my sunshine, let it in, let it in. Čo? To není v Alparku eskalátor, že? To není ako v Alparku na eskalátore a na výťahu. Čo? No ja som hľadal druhý. Čierny, bielý a hnedý. Aj šedý. Hop, hop, hop! Hop, hop, hop! I wanna see you come around so we can begin. Sunshine, you are my sunshine, let it be. Pôjdem prvý, ja to tam vysekám, nebojte sa. Jaj, počkajte, mobil si dám. Tak, čaute. Je to učiteľková kamera, to nám vôbec nevadí. Tak zobral, dám mi, nech ju podržím. Tak, ideme natáčať vlog, viete ako. Čo je? Neviem. No, sme na túre. Nemám šajno, kam to ideme, ale išli sme cez... No tak na Morho, nejaký bunker. Išli sme cez pekný les. Učiteľko krváca. Utiera si ránu. To je veľmi dôležité. Ja som že bez trička, lebo už teplo mi bolo. Celý som sa poprhlil, keď som im sekal. Ježiš, to sa stoplo? Chlapci, obležte si trička, prosím vás, nech ste není chorí, dobre? Aby vás tu neprefúklo. Nie, tak fakt dobre. Čo tam je maximálne, že náradí? Týmto pádom sa stávajú originál partizáni. No ty A dostal asi... Zabilo som si to dole, Dobre, super, všetci prežili. Vedúcku, ja si idem preplavky a Dobre. tam sa dopotokujem tam. A nás napadlo, že zoberieme GoPročku. No, tak chvíľočka už prešla. Už sme na tom mieste. Môžem vám to ukázať rovno. Krásne. Že tunak, tam. Sa ideme pekne otočovať. Tunak po schodíkoch, po Joromčov. Takto ideme dole pekne. A ja. Opa. Dobre, ja je. Dá sa sadnúť, či čo? Áno, to no, tak my sme tu leteli. Joj. Jaj, dobre. No dobre, chlapci. Tak toto je masaker, akože. A opačne, nie? Ako? Opačne, nie? My sme boli takto. Jasné, opačne. Takto je s vodopádikom.
Bolo páči, komu? Ja. 3, aj no! Jaj. Dobre chalani, dobre to je. No, takže sme tu opäť. Teraz ukážeme našho pána učiteľa, Kečko, jak grilluje. Ježiš, jak mu to ide. No ale dobre vyzerajú. Čistý Zdeněk Polraj. Alebo Martin Novák. No. Kuchár bez čapice. Presne tak. No kokos, tak dúfam, že to bude tak dobre chutiť, jak to vyzerá. Jasné. Všetko robíš to ty predsa? Pozrite, ovečky. Kokos, jaké zlaté sú obidve. No, akože zatiaľ, čo sme tu, je to tu fajn. Človek si toto užíva. A tak, no, docela zaujímavé. Môžeme sa pozrieť aj hore. Robím tur. Dobre, 4 minúty ešte, aby sme stáli. Poď ešte prebehni hore a... No, ideme sa pozrieť hore po týchto schodoch. Docela zaujímavé. Opa! Odtiaľ to akože, je to aj pekne vidieť. Dole. Ale ešte to není až také. To je pekný výhľadík na hore. Kokos. Koľko je to schodov? Hop. Uj. Už nevládzem, dneska som veľa behal. Tak. Tunak je nejaké obytko. Tu sa dá znovu sedieť. Nejaká húpačka. Blbostičky. To ešte pokračuje? No. Taká pekná záhradka. Hej. Znovu, kde sa dá sedieť. No. A tunak si môžeme zahrať futbal s chalami. Dobre. Ja sa s vami lúčim. Budeme pokračovať neskôr. Čau! Je teplo. Tieto sú nemecké, no. Hento, že to nie je to zlato. Neviem. Ale je to zlato. Neexistuje. No. Počkej. Na video nejde, ne? Na video to... Nie, ale videl som, dal to predtým. Je tam stres, no. Dobre. Dobre. Diedia, ne?